Takže máme za sebou prvý koncert v tejto tour v Bírat na východě. Odohrali jsme koncert v Sečovciach, mám tu Separa vedľa seba, máme tesne po koncerte, tak sa pýtam Separa, ako sa cítiš po koncerte, čo ty na ten, úspech teda sečovský, šalení ste boli, ja sa teším, ale čo na to Sepa, no to som zvedavý. Mokrý som jak kokot, keď som si zaplával olympiádu, ale super, trošku ma mrzí zvuk, že sme to nedotiahli, ale inak popiči, atmosféra super, ľudia popiči, reagovali na refrény, na všetko, takže dobre. No celkom si to všetci išli, takže to som veľmi rád a to sa mi páčilo, ale včera sme mali jednu veľmi ťažkú party, tak sa vyjadri ešte k tej, AHL Klub Košice. Piči, som bol jak kokot, strašne taká domáca atmosféra, akože pár ľudí, ale že sa tam vybilo 280 morgenov či koľko a bolo nás tam dokopy len pár, čiže fuj ty kokot. No ja som ráno som vlastne ešte... To myslíš, že o 7 večer? Bolo to ráno, ale nevadí, ja som ešte dal na internet fotky, takže tam si to pozrite, sú šalené. Magor vstal o 9 ráno rozbitý na šrot a vešal vám fotky, aby ste mali report z akcie, tak to je pán organizátor. Ale nemohol som spať, bo by bolo zle. OK, Separ, čo ďalej? Kde sa vidíme najbližšie? No, vo februári máme Vranov na Toplou, Košice, Prešov a kokot píča u Holiča. Vranov je 31.1., aby ste sa nepomylili, je to tesne pred februárom. Február vlastne. A potom sa vidíme vlastne Košice, Prešov a tam sa dosť teším, lebo Košice a Prešov je vždycky popičia atmosféra, lebo však šalení východňári a opijeme sa a dúfam, že vás doje hodne, aby to malo atmosféru a aby sme sa, alebo ne my seba, ale aby sme rozbili klub spoločne, takže teším sa na to. No tak na to sa teším aj ja a vidíme sa v ďalšom vstupe vlastne na ďalšej akcii. Čau. Výrad.